Čaute všetci. Takže vítam vás na 4. videjku z Minecraftu. Tentokrát tu bude ďalší destroy. Budem opeľovať les. Dokážem to, že aký som ho zaplnil TNTčkami a všetkým možným. Uvidíme, ako to pekne bude vybuchovať. Všetko som toto podával off screen, na čo toto budem dávať. Ako by ste zbytočne sa nenudili pri tom. Poviem, že by to bolo asi na to, keby ste vedeli, že ako robím to, ako to stavom. Takže 3, 2, 1, poď. Ale dúfam, že to bude nie, to nemalo byť vzduch. Ach, že to mi nevyšiel. Si podávať nejaký obsidián. Lebo mi začiatok nevyšiel vôbec. Nejaké TNTčka, prepáčte za to zdrženie, ale to nenapadlo, že ono to spadne, keď to bude vo vzduchu. Takže no teraz by to malo byť v pohodičke. Jaké lagy? Čo? Ty vole. Tak toto je nepekné lagy sú. Ako to pekne povybuchovalo, čo? Tak ja sa za mi lúčim. Tešte sa na ďalší destroy alebo na ďalšie video. Takže sa majte. Čaute.